Predstavte si asteroid veľký ako dom, ktorý sa zrazu objaví v tabuľkách planetárnej obrany. Nie ako bežná bodka medzi tisíckami ďalších, ale ako objekt, pri ktorom sa otvorí nepríjemná otázka. Čo ak sa v roku 2032 stretne so Zemou? Volá sa 2024 YR4. Objavili ho koncom decembra 2024 a na začiatku vyzeral presne ako typ objektu, ktorý nechceš ignorovať. Nebol dosť veľký na globálnu katastrofu, ale teleso v desiatkách metrov úplne stačí na regionálnu deštrukciu, ak by sa trafilo na zlé miesto. Potom prišla zvláštna vec. Keď astronómovia pridávali nové pozorovania, riziko sa najprv nezmenšovalo pokojne. Na chvíľu narástlo. Objavili sa titulky o najnebezpečnejšom asteroide posledných rokov a niektoré odhady prekročili hranicu, pri ktorej sa spúšťajú medzinárodné postupy planetárnej obrany. To však neznamenalo, že asteroid určite trafí Zem. Znamenalo to, že jeho dráha ešte nebola dosť presná. Keď poznáme objekt iba z krátkeho oblúka pozorovaní, nevidíme jednu dokonalú čiaru. Vidíme vejár možných dráh. A ak Zem leží niekde v tom vejári, percentá môžu vyzerať desivo. Práve tu sa začína skutočný príbeh. Planetárna obrana nie je hollywoodsky moment s červeným tlačidlom. Je to matematika, ďalekohľady, koordinácia a trpezlivosť. Každé nové meranie zúži neistotu. Každá ďalšia bodka na oblohe mení oblak možností na presnejšiu dráhu. A pri 2024 YR4 sa presne to stalo. NASA vo februári 2025 oznámila, že nové výpočty vylúčili významné riziko dopadu na Zem v roku 2032 aj neskôr. Asteroid prestal byť hrozbou pre našu planétu. Lenže príbeh tým neskončil. Zostala ešte jedna otázka. Čo mesiac? Na chvíľu to vyzeralo, že 2024 YR4 by mohol mať malú, ale vedecky veľmi zaujímavú šancu trafiť mesiac 22. decembra 2032. NASA neskôr uvádzala odhad približne 4,3%. Väčšina scenárov bola bezpečná, ale pre astronómov to bolo príliš zaujímavé na ignorovanie. Prečo by nás vôbec zaujímalo, či asteroid trafí mesiac? Veď mesiac nemá mestá ani oceány. Lenže dopad by mohol vyhodiť materiál do priestoru. Časť úlomkov by sa mohla dostať na dráhy, kde pracujú družice, alebo kde sa budú pohybovať budúce lunárne misie. A zároveň by to bol mimoriadny vedecký experiment. Potom prišiel James Webb. Teleskop, ktorý si väčšina ľudí spája so vzdialenými galaxiami, sa zrazu stal nástrojom planetárnej obrany. Webb má extrémne citlivé infračervené oči. Viditeľné svetlo ukazuje, koľko svetla asteroid odráža. Infračervené pozorovanie lepšie prezradí, koľko tepla vyžaruje a tým pomáha odhadnúť veľkosť aj dráhu. Webb pozoroval 2024 YR4 v roku 2025 a potom znova vo februári 2026. Práve tieto februárové pozorovania boli rozhodujúce. Asteroid bol slabý, geometria náročná a pozorovacie okná úzke. Ale dáta stačili. Výsledok bol jasný. 2024 YR4 mesiac netrafí. NASA v marci 2026 uviedla, že asteroid bezpečne minie mesiac v roku 2032. ESA zároveň potvrdila, že dopad na mesiac bol vylúčený. Namiesto zrážky sa očakáva prelet približne 21 000 km od mesačného povrchu. To je v kozmických mierkach blízko, ale nie je to zásah. A tu je pointa celého príbehu. Najzaujímavejšie na 2024 YR4 nie je to, že nás zničí. Nezničí. Najzaujímavejšie je, že ukázal, ako rýchlo sa vie neistota zmeniť na istotu. Na začiatku máme niekoľko rozmazaných bodiek, potom poplach, potom medzinárodnú koordináciu, potom web a nakoniec oveľa presnejšiu odpoveď. Toto je dôvod, prečo hľadáme asteroidy skôr, než sú blízko. Ak objekt objavíme neskoro, máme iba dni alebo týždne. Ak ho objavíme roky vopred, máme čas merať, počítať, overovať a v krajnom prípade konať. Misia DART už ukázala, že dráhu malého asteroidu vieme zmeniť nárazom sondy. Ale taká možnosť má zmysel iba vtedy, keď o probléme vieme dosť skoro. 2024 YR4 teda nie je katastrofický scenár. Je to ukážka toho, ako vyzerá moderný poplach bez paniky. Najprv strašidelné percentá, potom viac dát, potom menej neistoty a nakoniec spokojnejší záver, Zem je bezpečná, Mesiac je bezpečný. Ale práca pokračuje, pretože ďalší asteroid nemusí počkať, kým budeme pripravení. Tieto poplachy sú cenné.
testujú systém, ukazujú slabé miesta. Núti nás zlepšiť ďalekohľady, výpočty aj komunikáciu. Keď teda na budúce uvidíte titulok o asteroide, ktorý má šancu trafiť Zem alebo Mesiac, lepšia otázka nie je, máme panikáriť? Lepšia otázka je, koľko dát máme a ako rýchlo sa neistota zmenšuje. Pri 2024 YR4 odpoveď prišla jasne. Nebezpečenstvo zmizlo nie preto, že by si to niekto želal, ale preto, že sa podarilo zmerať realitu presnejšie.